Chodievaš na turistiku? Nechodievam. Prečo? No, lebo je to niekedy náročné. Takže fyzicky náročné? Napríklad. Ale tak keby si to skúsila, aby si sa vypracovala, potom by to už nebolo. Nie je, potom by to nebolo také ťažké. Tak možno to niekedy aj skúsiš? Skúsim. A kam by si išla na turistiku? Do Tatiera. Na takú náročnejšiu? No, takú, kde je známa a pekná príroda. Zatiaľ si bola kde na turistike? Tak zatiaľ som bola na Zobory Nitre. Páčilo sa ti? Páčilo. Na turistiku sem tam. A kam? Po Slovensku. Ďalej som nebol zatiaľ. Do Tatier? No, do Tatier. Raz som bol, ale väčšinou tam na tie Sulovské skaly a tak sme boli zatiaľ. Ešte sme neboli tak ďalej, ale chystáme sa. Máte rád také náročnejšie túry? Keď si kúpim takú lepšiu výbavu, tak aj hej. Zatiaľ len tak light. A čo vás na tom baví? Tá príroda alebo to, že je to aj istý druh športu? Aj jedno, aj druhé. Oddychne si človek, prejde sa, načerpá novú energiu, porozpráva sa a tak. Chodívate na turistiku? No zriedkavo, ale občas hej, no ale veľmi máličko. Není čas, lebo keď vstávame, no viete, ako je roboty okolo domu veľa. A kam chodíte? No väčšinou tak po horách a posledne sme boli pred vyše 3 mesiacmi v Tatrách troška si vydýchnuť, pobehať na skalnatom plese a tak, na Štrbskom plese a tak si vydýchnuť troška. Ale veľmi málo teraz, no. Rád by som aj častejšie, ale nedá sa. Momentálne. Máte rád také náročnejšie túry? No, bola, kedy som mal veľmi rád turistiku chodiť po horách, ale hovorím, teraz není čas. Ale mne pri mojom veku je to, viete ako, ale zatiaľ som zdravý, živý a rád by som chodil po horách častejšie, ale nedá sa. Musím väčšinou okolo domu robiť, dorobiť, čo treba, viete ako, a to zabere času veľa. Chodívate na turistiku? Teraz už ani veľmi nie, ale zvykol som. A kde ste chodievali? Väčšinou po Slovensku, tak. Do Tatier? Tatej, nízke Tatej a tak, kde sa dá, skoro všade, tak. Mali ste radi také náročné túry? Viac mi áno, tak. Kým som bol slobodný, tak áno. Teraz už s deťmi sa to až tak nedá, ale tak aj s tými chodievame dosť často. Teraz vlastne kvôli deťom len nechodíte? No nie, že nechodíme, prispôsobujeme to ich podmienkám a náročnosti, tak aby to zase nemôže to byť taká vysokohorská túra ako cesta tej, že pôjdeme cez štíty niekde, takže chodievame viac menej niekde tu po okolí a tak, ale, alebo také to asi, kde sa dá s nimi ísť. Tak. Keď deti vyrastú, tak sa vrátite k tým náročným túram? No ja si myslím, že oni ma potom dotiahnu ešte tam, tak. Chodívate na turistiku? No pravda, ešte aj teraz. Teraz mám nohu zaviazanú, teraz nie, ale... A kde napríklad? No aj Terchová, Janošikové diery, všetko mám zlezené, Tatry. A ste v nejakom klube turistov? Turistov tu, v dedine. A celý život takto chodíte? No tak ako boli deti, lebo ja som mala dvojičky, tak s tými som chodila, aby nerobili chlapci zle, tak som chodila na turistiku. Uh-huh. Aj dcery, aj všetci, aj vnúčatá chodia ešte aj teraz. Uh-huh. Prečo sa tomu venujete? Kvôli pohybu? No, lebo mám strašne rada hory. Preto. Chodívate na turistiku? No, tak takto po dedine, ináč nie. Po dedine nakoľko dve malé deti a teraz tretie, takže ani veľmi nie. Ani ste nikdy neboli? Tak pravda, že som bola aj so školou a keď som bola mladšia, tak som stále chodila niekam. No už teraz ani nie. Chodívate na turistiku? Nie. Ani ste nikdy nechodili v mladosti? V mladosti áno. Kde ste chodili? No, viem, že sme boli stanovať okolo Dunajca a tak v tých častiach, akože v tej oblasti. Ale teraz už nie, už nechodívame na turistiku. Kvôli tomu, že sa vám nepáčia hory, alebo sa vám nejako nechce ísť? Akože páčia sa mi hory, ale tak my sme obklopení horami, máme dom, záhradu, takže turistiku máme
akože viete, okolo domu a záhrady je stále čo robiť, takže si myslím, že to skore taký, že činžákovi ľudia, že na turistiku. Nie, nechodím teraz už, ani nemám čas na to. Chodívate na turistiku? Málo. Málo chodíme. A keď chodíte, tak kam? Len okolo nás, čo sú kopce. A niekedy v Tatrách ste neboli napríklad na turistiku? Nie. Ani sa nechystáte? Mm-mm. Prečo, bojíte sa? Nie, len nemám ísť veľmi s kým. No, mám deti, ale ešte sme neboli.